Dnes je 2. decembra 2019. To čierne auto na spoločnom pozemku sa tu nachádza viac ako 2,5 týždňa bez pohnutia. Majiteľ, nájomník vedľa susedy, 2,5 týždňa tu nebol. Pritom si tu vybudoval toto parkovisko, nelegálnu stavbu, ktorá už úradne mala byť dávno zlikvidovaná, ale stále nie je. Vybudoval tu tieto chodíky, cestičky, vybudoval len tam plot, čiže nelegálne posunul hranicu pozemku o viac ako 10 cm. Vybudoval parkovaciu plochu, kadiaľ som pôvodne chodil takto smerom dole ku svojmu pozemku, ku svojej garáži. Toto auto tu, ako vidíte, zavadzá. Človek sa tu ako vlastník musí opičkovať s autom, aby si správne odstavil. O 10 cm posunuté. Geniálne vymyslené. Niekedy takto dole to stekalo. Tam, kde stojí auto, teraz to takto geniálne stiká. Tam, rovno dole na to, takto dole tam, takto rovno dole tam, a hen tam dole. A krásne toto už minulý rok odpadlo. Hen tam, ako je to vidno, je to celé mokré. Keďže už túto noc mrzlo, tak aj ďalšiu noc určite bude mrznúť. Tak určite im to trepne. Veľká pravdepodobnosť, jen tam je úplne odtrhnuté. Ale nič to nemí na tom, že toto auto tu zavadza. Neviem, na čo ho budoval toto tu, keď to len bude sa musieť súdne odstraňovať.